Spoločnosť Stavmix Plus ponúka predovšetkým kvalitné stavebné materiály na strechy a stavbu. Materiály, ktoré svojimi úžitkovými vlastnosťami vo vysokej kvalite spoľahlivo poskytnú to, čo od nich zákazníci očakávajú. Zamestnanci spoločnosti absolvujú pravidelné školenia zamerané na dôkladné poznanie stavebných materiálov a konštrukčných súvislostí pre ich správne zabudovanie v streche a stavbe. Radi poskytnú najnovšie informácie z oblasti ponúkaných vysokokvalitných materiálov na strechy a odbornú podporu, zohľadňujúc požiadavky a aktuálne moderné stavebné trendy. Poradia pri návrhu strechy a jej skladbe, ako aj pri voľbe optimálnych materiálov.